Letné prázdniny sú nenávratne za nami, ďalšie pred nami. Mnohí z nás si predstavujú, ako poleňošia na pláži, využijú all-inclusive služby v hoteloch. My sme vám dneska zavolali k nám dvoch sympatických mladých mužov, Maja Grovčíka a Mateja Fabšíka, alias Juniora a Faba, ktorí sa chceme predstaviť, ktorí nevyužívajú all-inclusive služby, ale naopak cestujú tak, že idú doslova z minima na veľké trasy. Chalani, vítajte u nás. Ďakujeme, čaute. Nie je to tak dávno, čo sme sa s vami lúčili v jednej nemenovanej, asi jedinej kaviarni v našom meste, kedy sme vám želali šťastnú cestu. Tí, čo nás sledujú, vedia, o čom rozprávam. No tak, kde ste boli? No, po tej kaviarni sme sa vydali na našu veľkú cestu, na mesačnú cestu okolo Kaspiku. Išli sme, potom po tých normálnych štátoch európskych sme išli cez Turecko, Irán, Turkmenistan, Uzbekistan, Kazachstan a Rusko. Potom cez Lotyšsko a Litvu domov. Vy cestujete na tom klasickom starom krásnom aute Vasilovi. Pre tých, čo nás nesledujú, je to stará Lada. Áno, je to Lada 2105, ročník výroby 84. Super, takže celkom stará. Staršia ako vy? Hej, staršia. Áno, od teba neviem. Hej, o jeden rok. Takže ste, dá sa povedať, rovnaká veková kategória. Možno preto vám to tak vychádza s touto Ladou, že si môžete precestovať, ja neviem, 12 000 kilometrov ste teraz dali, 13 000? 12,5, tak nejak to bolo. No, zaujímavosťou je, že na prvý, dá sa povedať, naštartovaný nábeh ste ubehli 24-hodinovú trasu. Dá sa to vôbec na takomto aute? No, mali sme taký skromný plán, že to skúsime a nakoniec to vyšlo. Odkedy sme sadli do auta, sme mali zástavky vlastne iba na tankovanie. No a za tých 24 hodín sa nám podarilo prísť do Istanbulu a dodnes si myslíme, že to je asi svetový rekord v jazde na Žiguli za 24 hodín. Ešte nikto nám nenapísal žiadnu informáciu o tom, že by to tak nebolo. Takže treba poslať podnet do Guinnessovej knihy rekordov. Ja si myslím, že to stojí za to. Skúsime to, ale zase bojíme, že potom by sme sa mohli dozvedieť, že to tak nebolo. Radšej šetríme tento pokus. By ste sa nesklamali. No. Čím bol typický Istanbul? No, Istanbul bol hlavne strašne preplnený. My keď sme prišli do Istanbulu, tak sme mali obrovský problém zaparkovať. A tak sme po Istanbule chodili autom a pozerali sme si celý Istanbul len z kabiny. Vôbec ste neparkovali, nestali nikde? Nie, naozaj sme vtedy ešte nevedeli, akým spôsobom je možné v takých krajinách parkovať. A akým spôsobom už ste zistili? No nakoniec sme v tom Istanbule zaparkovali, lebo na moste, na ktorom bolo najviac značiek zákaz zastavenia, tak tam bolo voľné miesto, ostali dve, tak tam sme nakoniec zastavili. A potom sme zistili počas cesty, že expedičný voz môže parkovať úplne všade. Tak vy ste o tomto nevedeli? Nie, sme sa najprv... No my sme boli takí postihnutí tou Európou a v Európe vám takéto niečo vôbec neprejde. Ale v tých azijských krajinách ste takou raritou, že si to môžete dovoliť a aj keď príde policajt, tak len pozrie a je rád, že prišiel nejaký cudzinec pozrieť a že prišiel na návštevu do tej krajiny, tak nedávajú väčšinou pokuty. Takže žiadna pokuta nehrozila na tejto expedícii? Nie, myslím, že nie. Dostali ste sa až po bajný Ararat. Dosiahli ste ho? Dosiahli sme pohľad na Ararat. Prečo ste si ho nevyštverali? Vysoko strašne. Matej chcel, ale my sme proste neboli naplnení. Junior je lenivý, takže preto. A aj preto, že náš hlavný cieľ bol Irán a ďalšie exotickejšie krajiny a tak sme tam strávili iba v podstate jeden deň pod Araratom a nechceli sme zabíjať čas. Ja si nemyslím, že si lenivý. To je taký subjektívny názor. Ale zase ja viem, že každý máte nejakú tú svoju funkciu v tomto týme, hej. Ja viem o vás, že jeden z vás je logistik, plánovač, špičkový, ktorý zabezpečil víza pred celou cestou. Vôbec, ako je to s vízami, keď takto idete na expedíciu? No, je to také celkom blbo, lebo väčšinou, keď sa cestuje, tak to vybavujú cestovky a na tých vízových konzulátoch nie sú prispôsobení za prvé, že tam niekto chce ísť ako jednotlivec a za druhé, že tam chce ísť s vlastným autom. Do takého Turkmenistanu je to také neobvykle, takže to trvalo asi 3 mesiace všetko a posledné víza sme dostali asi 3 dní pred odchodom a to už bol nervák. Adrenalín. No. A vôbec pripúšťali ste si takú alternatívu, že možno, že ani nepôjdete, alebo by ste išli aj bez tých víz, že by ste to riskli? No, všelijaké náhradné plány boli, ale už sme boli pripravení na to, že aj vyrazíme bez víz a budeme ich riešiť po ceste, lebo vedeli sme, že vyštartovať musíme. Viem, že ste prežili aj taký Ramadán, nemyslím ako celkovú cestu, že odriekanie, ale aj to určite. Vy ste naozajstný Ramadán zažili kde a s kým? Ramadán sme zažili už po vstupe do Turecka.
Tam sme boli, my sme si plánovali dať nejaké pivo pod Araratom a my sme za žiadnu cenu nedokázali kúpiť žiadne pivo v Turecku a boli sme z toho dosť sklamaní a potom sa to vystupňovalo v Iráne, lebo tam ten Ramadán naozaj dodržujú a tam sa nedalo počas dňa kúpiť naozaj nič, ani na jedlo, ani na pitie. Ale mali si tam nejaké stretnutie s miestnym obyvateľstvom? Majoš, ty miluješ učiteľov, profesorov, nie? No ja si tam spoznal pár? V Iráne som si pokecal s mnohými profesormi, ktorí majú viacero zamestnaní naraz. Tak profesor angličtiny bol taký asi miestny informátor, tak ten si nás odchytil vlastne najprv mňa a potom nás zavolal ku svojmu kolegovi profesorovi biológie na rozhovor. A nakoniec sa z nich vykulili tajní. No tak asi boli. Neukázali nám žiadny odznak, ale dávali nám také otázky, čo boli vo vízovom formuláre, aj to mali tak v novinách podstrčené, to si Fabo všimol. Takže... Kurdistan, čo vám hovorí, keď poviem Kurdistan? No hlavne strašne priateľskí ľudia a taká zvláštna, dosť opustená krajina, ale veľmi pekná krajina a strašný hic. Tam sme ešte, neboli sme naozaj zvyknutí na také teploty a v Kurdistane sa to prejavilo naplno. Ten vás asi sprevádzal, ten hic, asi počas celej cesty. Či boli aj studenšie pásma zóny? No, studenšie boli až pri návrate, keď sme išli tým Pobaltím, tam už bolo trošku zima, ale inak stále sme mali teploty okolo 40 v tieni cez deň. Ako sa to dá zvládnuť v aute bez klímy, 40-ky vonku? Navyše o tebe viem, alebo teda môžem prezradiť, že ty dokážeš šoferovať a zároveň aj robíš špičkového opravára za pochodu, dá sa povedať. Že ty si fakt taký multifunkčný. No ale väčšinou tie opravy úplne nevidú, teda skoro nikdy. Takže radšej som keď šoferujem. Ale s tým teplom to bolo, v tom Kurdistane to bolo asi najhoršie, človek musí fakt veľa vody piť, úplne to nepodceňovať, to je taká základná vec, ale nie je to sranda a potom si musí človek otvoriť okno. Spomenul si tú vodu, ma napadla taká myšlienka, že ako hygiena. Čo s ňou? Mesiac na cestách? No, to bol ťažký povzdych. Hygiena nie je úplne najlepšia, by som povedal. Pretože... Tú vodu, čo máte na umývanie, vypijete samozrejme? Samozrejme. Ale až po tom, ako myjete? Alebo... To radšej asi nie. To nie, hygiena je dosť taká slabšia, pretože my sme momentálne túto poslednú cestu cestovali cez púšte a cez také miesta, kde tej vody nebolo moc. Navyše sme sa vyhýbali hotelom a vždycky sme spávali len tak voľne v prírode a tým pádom sme nemali moc možností sa niekde kúpať, tak sme využívali všelijaké lokálne jazierka pochybného charakteru a pochybnej kvality vody. Ale tak dneska sme relatívne zdraví, takže... Vidieť, že ste tu, takže bez úmy ste to prežili. Viem o tom, že ste zažili aj veľmi negatívnu skúsenosť, vás okradli, teda vás, hlavne toho chudáka Vasila, vám zobrali. Môžete to trošku priblížiť televíznym divákom, ako to prebiehalo? No, stalo sa to v Teheráne, v Iráne a my sme si predĺžovali víza a oni si nás nejako odsledovali, lebo v Teheráne sa môže platiť za víza iba v jedinej banke, ktorá je pre turistov, tak tam si nás nejako vyčíhali. Potom nás sledovali, až kým nás neodstavili na ceste, vlastne oni išli druhým autom, my nás zastavili. My sme sa nechali dosť nahovoriť, že sme vyšli von z auta, lebo sme vôbec nemali zapnutý nejaký pozornostný režim. Sme boli takí učičíkaní tým Kurdistanom, že tam boli milí ľudia a tak. Parádne. No. A potom, keď sme išli nasadnúť späť do toho auta, tak už tam bolo nejako plno. Chalani stihli nasadnúť, ja som išiel za volant a tam už sedel taký Iránec s nožom v ruke. A tu už začalo byť také, že trochu už stúhať to už zle. A sme sa s Matejom na seba pozreli tak ponad to auto a povedali sme si, že asi nám bude kradnúť auto práve tento pán. A bola to pravda, no. S vami cestoval ešte Tomáš, ktorý mimochodom vynikajúco po arabsky rozpráva, je Slováčisko z Nitry. A ty si mi spomínal, že on má taký úžasný cit pre spravodlivosť alebo ňuch na ľudí vybudovaný. Ak som to dobre pochopila, prečo mu senzory nezablikali v tomto prípade? Ja si myslím, že práve kvôli tomu, že sme boli týždeň v Kurdistane a tí ľudia tam boli neskutočne milí a strašne pohostinní. My vravíme, že ak niekto tvrdí o Slovákoch, že sú pohostinní, tak mal by ísť na školenie do Kurdistanu, lebo to je taká skutočná pohostinnosť. No a potom, keď sme prišli do toho Teheránu, my sme nejakým spôsobom asi predpokladali, že tí Iránci budú rovnakí ako v tom Kurdistane. Lenže bolo to také klasické veľkomesto, čo zhruba 15 miliónov obyvateľov a tam sa už nájdú aj takí vagabundi, takže my sme to mali trošku... Aj on mal vypnutý ten režim, že by sa nejako tak obával takýchto vecí. Dobre, ja si vás predstavujem. Naši televízni diváci určite môžu vidieť aj mini video. Mini video hovorím preto, lebo
Tomáš okrem toho, že má úžasný talent na ľudí, na spoznávanie ľudí, dokáže aj v situácii, kedy vás okradajú o jediný majetok, čo máte, dokáže zobrať jediný mobil, čo má k dispozícii a natočiť krátke video so zlodejmi a celú akciu. To ako Spielberg by nedokázal podľa mňa. Takže určite si ho pozrieme, ale predstavujem si vás ako na diaľnici, bez auta, bez dokladov. Vy ste vlastne prišli o všetko? Doklady a peniaze nám ostali, lebo tie vždy nosíme dobre skryté na tele. To sa v aute nenecháva. Akurát sme mali v aute druhú sadu pasov, ale to bola v tej chvíli bezcenná vec. Takže odišli iba všetky naše veci, iba. A peniaze a doklady sme mali. Ozaj, koľko je taká nosnosť na takúto cestu? Koľko si môžem zobrať, keby som chcela ísť s vami? Kufrov? Kufrov, a keď tak nejakú takú menšiu tašku alebo rúbsačík. Kozmetickú. No, či ani taštičku. toaletnú netreba. Nie. Toaletnú vôbec, no. Toaletnú vôbec, vlastne by som ale asi tak do 10 kg to musí stačiť. Takže úplne najnutnejšie veci, Samozrejme. 9 kg rezňov a kilo nejaké tie spodné prádlo a... Jasné. No, tak my väčšinou sme si zatiaľ vyberali krajiny, kde je dostatok tepla, takže fungujeme stále v krátkom tričku, maximálne na noc jedna mikina a väčšinou to stačí. Správy o vašej ceste na vašej fanpage doplňala záhadná Kamila. Nechcete povedať, kto je to Kamila? No, a vlastne mala veľa informácií o vás. Ja neviem, ako podľa mňa o tebe ani Majo nemal toľko informácií, ako mala Kamila. No Kamila je moja sestra a zároveň je to budúca žena juniorova. Sa budú brať o rok. A výborné, takže ideme plánovať nejakú cestu, že... Ale som rád, že sa to zverejne v televízii. Ako, už tu máme aj zasnuby prvé, mohol by si takto verejne, ak chceš. Kamile povedať pár slov. Nemáš prsteň pri sebe. No to srdce, ale tak proste, sám je to ťažké. Na budúce sa pripravíme určite lepšie. Dobre, takže Kamila už dosiahla ten level, že by ste boli ochotní a vzali na takúto cestu aj nejakú tú ženu. Minimálne na to, aby vám varila, chalani, veď... No, ku tomu sa ja nebudem vyjadrovať. To je akože s tým varením je to super, ale na druhej strane by sme, alebo teda ja by som mal určite strach o ňu a hlavne ten štýl, ktorým my ideme, je taký dosť nekonvenčný a zásadne sa vyhýbame spaniu v hoteloch, aj s tou hygienou je to trochu problém. Ale zase by si ju takto ako aj ona teba lepšie spoznala, potom už by neboli žiadne bariéry, ako šťastný život až do smrti. Či je to dobré alebo zlé zase. A možno, že by ste sa aj rozišli, čo? Možno. Ale zase taký rezeň v Teheráne na pušti, ako s oblohou v podaní tvojej milovanej ženy. Nebolo neviem, to či sa bavíme o tej istej Kamile. Sme sa dozvedeli, že asi ani nevie variť. Nie, variť vie, ale ten najväčší problém si myslím, že sú tie krajiny, že v týchto krajinách je to nebezpečné a hlavne pre tú ženu. Tam sú takí, tí muži mi pripadajú trošku takí uchylací, je to môj názor iba, ale myslím, že keď vidia takú stredoeurópanku beložku, tak robia si magnet. Je to magnet, nielen asi na problémy hlavne, no. Ale minimálne vieme, že ste úžasní romantici, lebo keď ty takto povieš, že by si so sebou nezobral kvôli jej bezpečnosti, tak si myslím, že to je úplne že úžasné vyznanie lásky, takto v priamom prenose. Čo plánujete do budúcna v najbližšej dobe? Ja už viem o vás, že už zase niečo vymýšľate, špekulujete, tak dajte. No, takže keďže my sme takí veľkí fanúšikovia Dakaru a je nám strašne ľúto, že Dakar presunuli do Južnej Ameriky z Afriky, tak my si urobíme takú spomienkovú rally na Dakar, keď sa ešte jazdil do Dakaru v Senegale a vyštartujeme spod Eiffelovky a pôjdeme na breh Ružového jazera do Dakaru, do Senegalu. Čiže ako vás poznám, predtým si hodíte nejaký ten shopping na Champs-Élysées? Rozhodne. Louis Vuitton a podobne, necitujeme značky. A potom odštartujete túto svoju expedíciu. Koľko kilometrov plánujete najazdiť tentokrát? No ten plán je taký otvorený ešte zatiaľ, bude to viac ako 7 a menej ako 20. A to je úplne, že presný. No a ten interval, niekde tam by sme sa chceli zmestiť, to určite vyjde. Logistiku už máš zvládnutú, nejaké tie vizička? Ešte nie, teraz nevieme, ako pôjdeme tam, ako hlavne pôjdeme naspäť, ešte nemáme doriešené. Ale už si robíte promo, ja viem o vás, že už ste fotky nafotili, zimné, s slnečnou pieskovou plážou uprostred Kysuce. No, tak stačí si zakúpiť 25 kg kremičitého piesku a človek môže mať pláž aj uprostred januára.
Super, úžasný nápad. Budeme vás tuto využívať na také promo a takéto reklamy, že dokážete aj v zime urobiť piesočnatú pláž. Perfektné. To, v akom stave ste vy, teraz všetci vidíme, že celkom ako mentálne v poriadku, aj optimizmus vám nechýba, ale v akom stave je váš kamoš Vasil? No, tak Vasil je na tom tak, ako keď sme ho doviezli z tejto našej cesty. Čiže vybrakovaný. Je vybrakovaný, nemá ani klakson, ani rádio, svetla máme rozbité, nemáme repraky, vnútri sú v podstate iba sedačky, ale motoricky je v poriadku, aj brzdí, takže myslím, že dáme tomu pár dní a bude pripravený na ďalšiu cestu, alebo pár týždňov. Super. Majo, ale tebe predsa len niečo chýba v tom Vasilovi. No ten klakson, no. Bez klaksonu sa v týchto krajinách ťažko strašne jazdí, lebo človek musí dať najavo to, že je na ceste. A my to potom nejde. A ty si tak dobre odstruboval s policajtami, ste sa tak vzájomne doplňali. No, ale boli veľmi féroví hlavne. Že odtrubili vždy. Tak, odtrubili vždy a moc to neriešili. Chalani, vy okrem toho, že už ste u nás druhýkrát, za čo sme vám veľmi vďační, ste sa prezentovali so svojimi cestovateľskými zážitkami aj kade tade, tak dajte, kde všade ste boli? Napríklad naposledy sme boli na gymnáziu v Kysuci, kde sme robili v rámci dňa študentstva prednášky študentom, gymnazistom. Mali ste úspech? Ja myslím, že hej, celkom. Aj otázky boli primerané? Primerané. A odpovede? To už sa nie. Naše odpovede nie sú nikdy primerané. To môžeme vidieť. Aj v iných médiách ste boli? No, jasné. Zúčastňujeme sa festivalov, takých outdoorových, poprípade cestovateľských. Najčastejšie chodíme na Cestovne cestou. To je festival, ktorý sa koná po celom Slovensku a ten Michal, ktorý to organizuje, si nás vybral ako za takých stálych hostí a chodívame po celom Slovensku v podstate. Spravíme si taký náhodný test. Ja vám dám mesto z vašej trasy, alebo teda destináciu a vy mi poviete, čo vás prvé napadne, keď započujete ten názov. Mimochodom, nie je to dohodnuté, neviete absolútne, čo som si pre vás pripravila. Istanbul. Vidíte, že to nie je dohodnuté. Mýtna brána. Ararat. Kôň. Môžeme aj vysvetliť kľudne. No daj. Keď sme spali pod Araratom, tak v noci prišiel kôň a začal okolo hlav nám začal obžúvať trávu. A my sme sa dosť zlákli na ten zvuk a sme sa dosť zlákli, lebo sme nevedeli, čo to je za zviera. Až neskôr, keď sme si zasvietili baterkou, sme zistili, že to je len kôň. A vtedy sme boli taký prvýkrát taký riadne vyplašení z tých zverí. Stalingrad. Pivo, žatecký gus. To je také fejkové pivo, ktoré vyrábajú Rusi a má český názov, pretože Rusi majú radi české pivo, aby sa to dobre predávalo. Aj Slováci majú radi. No, ale toto je fejkové. Priamo sa vyrába v Rusku a volá sa žatecký gus. To neviem prečo. Moskva. Igelitky. Vysvetli. Lebo my sme vedeli, že Moskva je drahá a my sme nechceli na našej ceste míňať moc peňazí, tak sme si deň predtým nachystali 10 do igelitky, kde sme si dali každý 6 žemlí a liter vody v coca-colovej fľaši a s takou hnusnou igelitkou sme sa prechádzali po Červenom námestí, ktoré bolo plné takých slušných turistov japonských a kadejakých. A my sme tam boli jednoznačne najväčšími žebrakmi v Moskve. Ale nič vám nezačali hádzať, či? Nie. Ešte, že tak. Isfahan. To je smútok hlavne, lebo tam sme neboli. Aha, tam ste neboli? Tam sme neboli, ale sme tam chceli ísť a to bolo, možno, že to bol osud, ten Isfahan. Ako pozitívnom slova zmysle? Osud, že sa vám tam mohlo niečo stať? Bolo to nebezpečné, naopak, alebo... Tým, že sme išli do Isfahanu, tak sme už na druhý deň boli v Teheráne, kde nám ukradli auto. Aha, takže škoda. Kysucké Nové Mesto. No domov. Domov. No. Takže poviete odjazd a vy domov. Nie, domov, no, lebo ten príjazd bol silnejší ako emočne ako ten odjazd. No. A hlavne vás veľa fanúšikov vítalo. To bolo asi také dobré, že? No to sme boli riadne prekvapení, že toľko ľudí prišlo nás privítať. Super. Chalani, ja vám prajem teda, aby ste ten Paríž-Dakar zdatne dali. Majú ty to dobre naplánuj. To rozhodne. Vizáž sú všetky v poriadku. A aby ste sa zdraví vrátili. A prosím vás, už nevarte trička ani podobné veci a nejaké tie polievky radšej sa naučte. Ďakujeme, pokúsime sa vrátiť zdraví, ale takto s tými tričkami zase asi nesľúbime. Prídete nám porozprávať, čo ste zažili? Tak samozrejme, hej.
A možno, že vás pozveme aj na slavnostný odjazd. Ja som sa potešila, že aj svoje miesto nájdem vo Vasilovi. Chalani, no tak ešte musím asi zapracovať. Nie som Kamila, no takže ďakujeme za rozhovor a budeme radi, ak nás pozvete a teda aj vy príjmete naše pozvanie ku nám znova po tejto ceste. Určite sa uvidíme. Ďakujeme. Tešíme sa. A prezident? Jaký prezident? Šuper? Oni vedia prezident. Sa nás pýtali po ceste. Pýtal sa nás v Rusku colník, že prečo máme nálepku prezidenta. On teda nevie, že to je prezident turistického klubu. Aký je to klub? Voľnočasový klub. Voľnočasový. To je nálepka, ani neviem, to koho tam máte? No, prezident je iba jeden. No však Kiska. Ale... Ježiš tvoj, pre Boha, plešo. No. To je váš il prezidento. A mali tam ešte priestor, kde vezli kamene pre prezidenta. No. To bolo ako na tom... Pána, on si dal doniesť kamene. No mali sme nálepku, že veziem šúter pre prezidenta a v Rusku sa nás práve pýtali. Počúvaj, a ja som si stále myslela, že ten šúter pre prezidenta, že to je slovná hračka, že šuster pre prezidenta. Normálne to ma fakt akože napadlo, že keď ste stále, že prezident, a ja že šuster, že čo chcú nás šustera do vlády, či čo. A to vy takto. A tvoj bracho je il prezidento?